Tak, vyťahni ju teraz o tam. Môže, áno. Tak, dobre. Dobre, pod noha. Tak, dobre. A pred seba tni. Tak, tak, to je ono. Tam a dozadu, no. Zatrhni. Parádny, že? Ale budeš liesť doľava. Tak. Dobre, tak, to je ono, super. Tu by možno nebolo od veci sa zaistiť, že? Lebo už máš istené ďaleko. Bulldog, áno, parádne. Stačí zaškrabnúť, dobre. Zastabilizuj nohy. Poď. Moc do toho nekop, do toho snehu, až si nerozbiješ. Dobre, paráda. Však aha, jednu ruku, však ten druhý cepín môžeš kľudne zahodiť. Ani nebo. Tak a postav tam. Môžeš aj pod cepínmi odhrab si. No, poď. A nohu do trávy, poď. Dobre. Musíš pravú nohu dať teraz na trenie. Pozri vedľa boku. Ale tam sa dá... Kľud. Dobre, všetko je OK. Je tam ešte jeden hrot. Máš ho? Dobre, stojíš. Teraz si pretni cepíny. Poď. Tak, tam. Ešte raz. Na rozpor. To je ono. Super. Dobre, paráda. Poď, cepín. Zavaláš ho hore čo najvyššie. To je ono. Ešte raz. Ešte. Teraz chytil. A poď nohu. Tak, super. Dobrý. Tak toto bolo štvorkové miesto. No borhák tu už bol, ale majlóny, reťaz a krúžok sú stabilné veci. Vieš, že keď si chceš vyliezť len ten ľadík, Ľubko, teda ty ideš jak drak. Náš dach. Máme zase. Bacha na lano. A choď koľko ti ide. Si vešaš cepíny, vešaj si ich hrotom dozadu. Jednou dávaš, druhou ťaháš. Čau. Čaute chlapci, čaute.